Lebo je to pre nás strašne veľká čest a takisto je to pre vás niečo také extra, lebo keď príde pokusný CD-čko Adam Gillisa, tak určite je to čo? Je to udalosť! A dobre! Minimálne Facebooková. Super, ja si myslím, že som, čo som vedel, to som povedal. Chlapci, ešte raz všetko dobré a veľa lásky k muzike a nech to fakt fičí. Díky, že som tu mohol byť. Díky. Ďakujem. A teraz tu máme z boku jedno prekvapenie. Adam Ďurica, veľký potles pre Keres a Púl Krstného Otca. A túto fázu tu vám nechám, chlapci, to je malé. Zvolaj Svetu Slavy! Adam Ďurica je s vami, hej! A teraz tu je jedno prekvapenie z boku. Ja by som chcela vám zagratulovať k vydaniu nového CDčka. Ste moji chlapci. Viete, ja som to sledovala od začiatku, vaše trénovanie, a bola to veľká vdrina. A tebe, Filip, patrí veľký obdiv z mojej strany, pretože ja viem, že ty si samouk a to, čo si dokázal, texty a celú túto muziku, tak klobúk dole. Ďakujem pekne, ale to patrí v celej kapele, lebo keby to nebolo tak, tak by som sedel doma v izbe a musel si len tak hrať. Ďalší obdiv patrí Andrejkovi. Ktorý venuje celé svoje telo a celú svoju dušu tejto muzike, to vidno na ňom. A bezprostredne patrí veľká vďaka a obdiv aj basgitaristovi, vokalistovi a môjmu synovi Janovi Reovi Čutrovi. Nech sa vám darí a budem veľmi rada, keď budeme krstiť aj ďalšie CDčko. Dobre? Babi, a vám chcem povedať jedno. Nikdy si neberte muža muzikanta. Pretože, ja vám poviem, že prečo. Ja som s muzikantom žila 15 rokov, od 17 rokov. A viete, aký je to život? Super je to vtedy, keď ho vidíte už na pódiu, že hrá a čo dokáže. Ale to sú dni, mesiace a roky, kedy prichádzate od toho muža, pretože iné nepočujete doma. Len muzika, nahrávanie, skúšky. Hrička končí! A keď to vidíte na živo, tak toto je ich robota. Ďakujem, priateľe, ďakujem veľmi pekne. Ešte tu máte ceny, nejaké darčeky. Hrička! Speciálne trička s dnešným dátumom. Vidíte, chlapci sú rodičia CDčka, rodičia rodičov CDčka prišli zablahoželať. A dievčatá, ja vám chcem povedať, berte si muzikantov minimálne na hodinku, dve. Na celý život nemusíte, stačí na hodinku, dve. Ty si chcel ešte poďakovať. Áno, ja som chcel ešte povedať niečo, čo je za nás ako za kapelu veľmi dôležité a podstatné povedať. Sme nesmierne radi, že ste sa takto zbehli, že ste nás prišli podporiť. Je to pre nás veľká čest, že sme tu dnes pokope. Taký krúžok z ľudí, ktorí sa poznáme. No, uvedenie CD-čka do života pre nás znamená strašne, strašne veľa. Lebo bola to nejaká cesta, ktorá už vždy ostane vyšliapaná. Už vždy budete vedieť, že títo Tunsovia predsa aspoň ten jeden album vydali. Takže album ako taký je venovaný len a len vám. A chceme sa poďakovať za veľkú podporu našim rodinám, priateľkám, priateľom. A hlavne, čo sa týka tohto albumu, chceme veľmi pekne poďakovať ľuďom, ktorí sa podielali aj sponzorsky na ňom.